V rámci jedného zo svojich výjazdových dní zavítal 10. decembra do partizánskeho predseda Slovenskej národnej strany Andrej Danko. Počas návštevy ho spolu so starostom obce Skačany Jurajom Kližanom a predsedom Mládeže Slovenskej národnej strany Marošom Pavlovičom prijal na pôde magistrátu primátor mesta Jozef Božik. Predseda národniarov sa zaujímal najmä o aktuálne problémy územnej samozprávy. Veľmi rád som počul o fungujúcej nemocnici. Aj o histórii, pretože málo ktorý primátoriu tak ovláda. Pre mňa je naozaj partizánske príklad toho, ako má samozpráva fungovať a v každom prípade ako sa má nadvezovať na históriu, tradíciu a ako sa dá pozdvihnúť aj v dnešnej dobe. V diskusii zarezonovala aj otázka zamestnanosti a chýbajúcej kvalitnej dopravnej infraštruktúry. Návštevu oboznámil primátor aj so životom v meste. Venovali sa témam školstva, sociálnych vecí, kultúry a športu som bol príjemne prekvapený, že máte 5 futbalových mústev. To je pre mňa naozaj poznanie, ale naozaj to chce hrdého primátora, ktorý za mesto bojuje. Ja som v Partizánskom veľmi rád a určite len s príjemnými pocitmi budem odchádzať.